priznám sa, to je môj najmilovanejší film celého môjho života. A ja som si povedal, že tento sen si splním a nikde inde sa ako v Zlíne sa splniť nedá. Pretože nikdy nemajú také krásne javisko a takých super hercov ako ste vy. A toľko hercov a také techniku a všetko, to nikde inde fakt nemajú. Ja ako neviem si predstaviť na Slovensku divadlo, ktoré by to možno byť národnom, ale ja národnom. No. Očakával, že tá inscenácia bude taká ako je ten film, tak jednak to neviem zaručiť, ale ani to nebude. Pretože nakoniec sme si pri dlhom rozbore aj s Vladimírom, aj s Ferom, aj s Janom sme prišli k tomu, že nechať to tak, ako to je v tých talianských reáliách, to by bolo jednoducho len mechanické prenesenie tej témy a toho príbehu na javisko, čo mi prišlo málo. A ja som chcel zachovať to, čo ma najviac oslovilo, a k tomu sa o chvíľku dostanem, ale zároveň aj s nejakým posunom, pretože mňa naučili, že divadlo by nemalo len zabávať, ale malo by aj prísť nejakým, nepoviem posolstvom takým tým, ale aj s nejakým názorom, aj s nejakým problémom, o ktorom chcem rozprávať. A preto sme sa rozhodli s Vladimírom, že to teda prenesieme do československých reálií, do československých pomerov a zachováme tu dobu tak, ako je v tom filme. Tím, že přesazujeme ten příběh do Čech, tak si myslím, že ta nálada, ta atmosféra toho městečka se nám trošičku posouvá k tomu, jak to tam trošku akcentujeme výběrem muziky nebo i těch filmů, do toho formanovského ducha. I to jméno Miloš nakonec trošku souvisí s tím, že čerpá z toho... No. Co tady zase děláš? Ach, líbilo se ti to? Jo, to bylo bezva. Ale na to si ještě malý. Nejsem, už mám 5 roků. Joku. Kdyby to věděla tvoje máma. Toto je dobré. A nebo potom by to ještě šlo teda tady odpadat, popsíček to zkrátit. To mi príde škoda, lebo že keď to urobíme tuto, tak vlastne to ide stále po tele a nerobí to ako keby tu lajdácko, že to mám pocit, že je dobré, lebo to zároveň trocha robí aj tú siluetu tej doby. Potom ona bude celá taká slušná. Malo by to byť o univerzálnejšiu výpoveď a koncentráciu na ten príbeh a na to hranie, ktoré sa tam deje. Pretože keď sa pokúsime, a ja mám rád také, jak hovoria, že ja som viedca, že mám rád strašne veľa vecí na javisku a blbosti a motorky a somariny stále, takže to mám strašne rád a teraz to tak tam nebude môcť byť. A mám rád, keď je to také farebné a pekné a sa to tak mení a teraz to tam tak úplne nebude, pretože oni ma presvedčajú, že pri tej veľkej ploche a nakoniec som sa presvedčiť nechal, by sa stratila koncentrácia na samotný príbeh, na samotné herectvo a to je pre mňa tá ľudská emócia je pre mňa najdôležitejšia. A keď ona bude na čo najneutrálnejšom priestore, tak zrazu divák sa nebude môcť taký ako tam pozerať, že či tam je andelíček a či tam je toto a nejaká taká blbosť a onaká blbosť, ale sa skoncentruje na ten príbeh. A skoncentruje sa na vaše hranie. A to je to, čo ja chcem dosiahnuť, aby to bolo naozaj o silnom ľudskom príbehu, o cite, ktorý je asi najdôležitejší. Takže... Miloval jsem tohle prohlížení filmových ústřižků. Freddy pořád pouštěl ty prvorepublikové šlágry ještě dlouho po válce. Bůh ví, kde to scháněl. Někdy s Adinou Mandlovou, někdy s Lídou Bárovou, nebo s Vlastou Burianem. Já jsem Tajtrlik, ty jsi Tajtrlik! Za prvé nevím, co to je, a za druhé mě to uráží. Ja som myslel ešte, že keď to odvodil, že ešte nejaké vetráčiky, by to nebolo také hudobné. A toto celé, že by sa ešte obudovalo presne na kľúče, ešte takú poličku z tej strany to chytí také maso. Toto je technické by sme...
Tady jste chtěli ty dveře. To bude teraz tu bude nové miesto tohto okna budú dvere, tam bude čiarový kód, napísané Jozef Krasula, no a príde faktúra. A však scénář vlastně založený na filmovém střihu, tak vlastně my neustále prověřujeme, jak se ta prostředí mohou prolínat a jestli to, jak jsme to si tady navrhli, vlastně funguje a Janička Andrgová má teďka nápovědní knihu, takže tam má nalepovaných 10 dalších situací, které vznikly improvizací, takže vlastně herci jsou v podstatě také spolutvůrci. Jo, však je to jeho věc, jo, nechte. On si pak na stará kolena uvědomí, že jako dítě nemá žádné zážitky. Ne, Milošu! Miloši! Chybí nám čtvrtý, Milošu! Právě jsem se vrátil z hradu! Musíme Luďu. Dveře, odchod ze dveří, schodiště, no to je 120 od nuly. A otočiť tu díru na... A otočiť tu díru, kde ti stejně nevleze nikdo, tím propadne. No to je potom jedno vlastně. Jo? Ještě je tam ja som tú dieru chcel, že sa podsvecuje pri tých omšiach. To všetko bude. I ten oheň by tam byl jakože zajímavý. Tým, čo naznačil aj Vladimír, že niekde v kostýmoch sa snažil Jano aj tie odkazy na niektoré filmy, keď si pozriete Kdyby 1000 klarinetu, tam to je, že to tam je presne z toho, čiže on sa snažil, aby sme, on si preto dal ten scenár tak, aby podľa filmov, on sa snažil aj v tých kostýmoch akoby odkazy na tie filmy, ako tam dať, čiže my tam chceme, aby tam to bolo prítomné, aby tie filmy, že tam, kde sa to stretne, kde nápadne, tak to vôbec nevadí. Moc nemáme. A máme ještě materiál. Je, tož málo, ale na rozšíření je, že by se dobrý vzalo. Že bychom tam dali ještě aspoň centy asi. Čiže... I tady dolů do Ano. Že bychom to spravili. Jo, tak to. Jo? No. Dobré. Ja by som bol rád, keby sa nám podarilo diváka trochu zaviesť, alebo vlastne donútiť ho k premýšľaniu, že či vlastne pozerá film spomienok toho hlavného predstaviteľa na to, čo sa mu stalo v živote, alebo či pozerá nakrúcanie nejakého filmu, alebo hráme divadlo, ktoré je o filme. Všetky tri možnosti sú otvorené, ja by som bol rád, keby sme to dokázali urobiť tak, aby tá neistota bola úplne do konca. A to by sa dalo dosiahnuť okrem toho, že sa to môže vstupovať, že dokonca na úplne záver sa hrám s takou myšlienkou, že by tam nakoniec prišla ešte klapka a povedala koniec, akože posledná, že by to bolo, že sa to dohrá a vtedy divákovi ako keby začne uvažovať nad tým, že sledoval som vlastne premietanie filmu, alebo som pozeral divadlo o filme, alebo nakrúcalo sa to v tejto chvíli. Jednoducho nechať to otvorené, aby ten moment, alebo ten prvok toho filmu, aby tam bol neustále prítomný. Dám si tvoje house pod bradu, bílé platě chodím pozadu, úplně melankolici, slitem pro věc jako vždycky, vyrábím tu radní záhadu. Bude to inšpirované tým filmom, ktorý je nádherný, ale nebude to ten film. Bude to ten príbeh, ale bude posunutý trošku inám. Bude to ten jazyk, ktorý poznáte, ten scenický, ktorý odo mňa poznáte, ale bude to už disciplinovanejšie.